Nie je pochyb, velebný pán. Cholera. A nie sú to prvé prípady tu na okolí. Asi sa doplazila z Polska pliaka. Netresti nás, Bože. Richtár už dostal potrebné inštrukcie. Predovšetkým, z dediny nesmie nikto odísť. Župčany sú odklúčené vojskom. A toto máme nečine čakať na smrť? Veď žiadnu paniku, pán farár. To by bolo to najhoršie. Všetko potrebné vám raz do týždňa privezú na kraj dediny. Tých štyroch neboštíkov ste zaopatrili vy? Pravda, že prijali odo mňa sviatosti. Vezmite ma do mestského špitala. Nepribližujte sa! Prosím! Ja predsa nemám choleru. Kto vie? Aj keby som stokrát chcel vziať vás, nemôžem. To je regula. Prekročili by ste hranice obce. A napokon, v takýchto chvíľach ľudia potrebujú svojho duchovného pastiera, nie? Počkajte! Počkajte! Nejde o mňa, ale mám tu knihy. More kníh a svoje zatiaľ nevydané rukopisy tisíckých strán, čo s nimi bude, keby som... Sú dôležitejšie veci, ako je literatúra. Pán farár. S pánom Bohom. Ty vieš, že sa nebojím smrti. Nič pre mňa neznamená, iba vdych a výdych. Ale stihol som toho tak málo urobiť. Skoro nič. V porovnaní s tým, čo som si predstavzal. Čo treba napísať a čo som napísal. Čo nosím v hlave a čo som z nej stihol dostať. Ale čo tu po mne zostáva? Nič. Zrnka. Zrniečka. Nepatrné zrnka. Počuješ ma, Bože? Thank you.
si na miesto. Spadol mi tam gombík. Tak ho tam nechaj. Je môj. Jonáš. Dám ti iný. Ja nechcem iný. Počuješ? Chcem tento, tento. Ja nechcem iný. Pusť ma. Ja nechcem iný. Chcem tento. Ja ti ho hneď prišijem. Alan by už mohol, nie? No, nechaj. Aspoň sa naučí, ako sa správa v dome pána. Poď sa najesť, Jonáš. Otec. Sa už nehnevá. Veď on si rozmyslí. Keď vyhladne. Zatiaľ sa. Je tvrdohlavý ako mulica. Nebude to mať s takou náturou v živote ľahké. Od rána nejedol. Prosiť sa mu nebudeme. Ak chce, môže si tam kľačať hoci aj do rána. Čo chceš, Tereza? Je to pravda. To o cholere. Ježišu Kriste. Čo budeme robiť? Všetci sme v rukách Božích. Deje sa jeho vôľa. Musíme sa modliť. A čakať. Tereza, daj prevariť všetkú vodu. Riady poumývaj octom. Od richtára prinies chlóru a vylej ho do studne. No bež, ponáhľaj sa. Tereza! Nezbehli sa sedliaci pred faru. A prečo by mali? Budú sa chcieť pomstiť pánom za choleru. Nie, nikoho tu niet. Dobre. A keď to všetko urobíš, začneš nosiť moje knihy do pivnice. Pekne ich tam uložíš. A zamkneš. Ale na čo prevelebný pán? Nechcem, aby zostali na pospas kvisami. No choď, rob, čo ti kážem.
Bože. Prečo nás podrobuješ tejto skúške? Ak je v tvojich činoch všetko účelné, chceš nás vyhľadiť zo zemského povrchu? Prečo sa so mnou zahrávaš ako mačka s myšou so svojím služobníkom Jonášom? Koľko mi toho zostáva? Hodina? Dve? Táto noc? Baranie hlavy. Nečastujete najprivetivejšie svojich krajanov? Nevedel som, že hovoríte po slovensky. Prepačte mi to. Ale prosím vás. Ľudovič Štúr, zástupca profesora Pálkoviča na Bratislavskom líceu. Poznám niektoré vaše práce. Vedel som, že ste v hale, ale som netušil, že sa zoznámime práve takto. Záborský Jonáš. Viem. Vy ma poznáte? Čítal som vzore vašu odu na Slovákov. To som len tak v slabej chvíli. Nie, nie, na čo tá skromnosť? Neviete si predstaviť, aký dojem urobila vaša báseň na prešporskú mládež? Ak dovolíte, moji priatelia, tiež krajania. Pán Červenák, pán Grossman. Grossman. Dlho ste už v hale? Zo dva mesiace. Plutarchos, Epiktetón. To čítate? Študujem tú klasiku. Mali by ste sa zaujímať o nemeckú filozofiu, najmä o Hegla. To človeku otvorí oči. Hej, vy dvaja, počkajte. Späť ste nás úplne uhnali. Keď nasadíš tempo, tak by si uštval aj koňa. Nikdy by som nepovedal, Jonáš, že s ním budeš vládať, držať krok. Máš sily ani mesiar, nie ako kňaz. Nie je tu nádherné. Ako by sme stáli nad skutočnosťou? Odtiaľto z výšky a zďaleka vyzerá aj tá naša slovenská mizéria, ako si malicherne. Teraz to všade v Európe kvasí. A my musíme byť tiež pripravení. Na čo? No i bojovať to, čo Slovákom od nepamäti patrí. Slobodu reči, kultúry. Aj územia. Len či sa to niekedy podarí. Jonáš, ja mám pocit, že máš namiesto krvi v žilách grís. Trochu viac života, Jonáš. Viac života. Nohy si necítim. Nech sú Nemci, akí sú, ale sedliaka, čo v krčme siahne po novinách, u nás nevidíš. Len sa neboj, aj to sa prevalí. A kde by dal náš sedliak Grajcia za knihu? Ešte tak na piatiku nepoviem.
Hovorí z teba nadutý Zeman. Chcem tým iba povedať, že najprv na svoju stranu musíme získať inteligenciu, duchovenstvo. A hoci aj Zemanov. A za nimi pôjde ľud. Zemane. Pijavice, čo žijú s mozoľou ľudu. Nemôžeš zabudnúť, že aj ty máš zemianskú košku. Čo? Uvedom si konečne, že našou jedinou nádejou je obyčajný prostý človek. Poznám ho. Možno lepšie ako ty. Lenivého, zaostalého, milujúceho viac pálenku než vzdelanie. To je nebezpečný názor, Jonáš. A najmä v týchto časoch. Nech. Ale je môj. Čo je, Tereza? Prišli ich poprosiť. Hanuska nemôže porodiť. Tak nech pošlu po babu, čo ja s tým mám. Lenže ona zomiera. Treba jej dať sviatosti. Ale ja nechcem umrieť na choleru, ja potrebujem žiť. Počkaj. Povedz, že hneď. A priprav mi veci. Všetci sme bábkami v tvojich rukách. Bože. To ti je v Mikuláši tak zle? Ale nie. Hoďa je výborný človek. Čo ti potom chýba? Chcel by som mať vlastnú faru. Byť sám sebe hlavou, nie iba kaplánom. Si ešte mladý. Chcem mať pokoj na prácu, písať. Ako kaplán sa pri Hočovi veľa naučíš. A v Mikuláši si medzi svojimi. Je to je smrady, raz ti z toho pľúca roztrhne. Ibaže Hoďa je skvelý kazateľ. Nikdy nebudem lepší. Nikdy sa mu nevyrovnám. Veď sa zdokonalíš. Ale nie v Mikuláši. Ponúkli mi faru v Rankovciach. V Rankovciach? A to je kde? Pri Košiciach. Toľký svet. Má nepokojnú dušu. Len toľko poviem, na dobrú faru ste prišli. Obec je síce malá, ale cirkev bohatá. A ľudia sú tu dobrí, veď uvidíte. Držte s nami a všetko pôjde. A s kým by som mal, ak nie s vami? Opatrne sú tam knihy, je to ťažké. Sme odkázaní jeden na druhého. Ja na vás, vy na mňa. Veď tak. Lebo viete, starý pán farár, boli taký frflák. Väčšina nadávali do korhelov. Ale to budem aj ja, ak si to zaslúžite. Aspoň tak chápem svoje poslanie. Veď pravda. Ovečky musia za svojim pastierom. Hýbaj sa, Marka! Pochvále. To je Marka Kožuchovie. Slúžila tu na fare ešte za starého pána farára. A kde máte inú gazdinu, Marka poriadí, navarí. No. Pravda, že? Ukážem vám dedinu, ak chcete. Neskôr. Chcel by som sa dať po ceste trochu do poriadku. Dovidenia. Aspoň na pálenku mohol dať.
Jaký škrob? Ten nebude odchodnejší od starého. Tu ste chlapi. Ešte ani nevošiel do fary a už nadávať. Tento hovorí aspoň poriadne po slovensky. Keď len to. Po slovensky vie aj môj kôň. No. Buď sa radi, že máme konečne mladého farára. Veď aj sme. Najmä ty, Marka, čo? Bratia a sestry. Mojou povinnosťou je vravieť nie to, čo sa páči, ale čo je pravda. Budem ohlasovať pravdu a spravodlivosť v tomto zhromaždení, budem kázať a trestať tak silno, ako to duch Hospodinov dovolí svojmu chatrnému služobníkovi. Oborím sa veriaci na vaše hriechy a budem ich páliť železom pravdy, aby boli vyhojené vaše srdcia a mysle. Nepovažujte ma za nepriateľa preto, že som priateľom pravdy. Pravda neškodí, a ak, tak iba tomu, kto ňou opovrhuje. Čo je takému učenému človeku toľko kníh? Však už aj bez nich určite všetko vedia. Alebo. Starý pán farár toľko knížiek nemali. Tí čítali iba sväté písmo. A prečo vlastne odišiel? Nezvykli si tu. A ani ľudia ich nemali radi. Väčšine len nadávali. A potom pán farár mali ženu v Kežmarku. A tej sa nechcelo do Rankoviec. Dlho sme potom nemali nikoho. A na bohoslužby bolo treba chodiť až do Kamenice. Ale vy neodídete. Pravda nie. Nie. Nech vás len Kristus pán živí. Aby ste u nás zostali. Veď preto som prišiel, nie? Toto má byť čo? Dobré ránko, velebný pán. Matej, to nemá žiadnu nádobu na umývanie? No, nemám. Tak sa bežte umyť do potoka. Studená voda ešte nikomu neublížila. To chcete donekonečna žiť ako hoviatka? Pravda, že nás svet nemá za nič, keď ste horší ako statok. No. Čo sa mu porobilo? Iba som dlášku prišla poutierať. Prepáčte, pán farár. Čítala si? A vieš vôbec čítať? Málo. Skoro nič. Toto píšete každú noc. Odkiaľ vieš? Často svietite až do rána. Vidím vás za stolom. Richtár vravel, že píšete tie... tú... poéziu? No.
ty máš rada básne? Čo ja viem? Poď. Niečo ti prečítam. Sadni si. Sadni si. Vždy pravíš mi, o Miládo, že skládať ty písne neznáš. Ja pak, ač držím duši tvou, zalži neschopnou ináče, v tomto tě z nepravdy viním. No kdo na tvá líce pozře a hledí na ňadra sněžná a slyší tvých šepty ústek, jestli srdcem vládne citným, jak nepočne hnedky skládať písne? No čo povieš? Nepáčilo sa ti to? To je vaša milá? Kto? Tá z tej básne. To je taká básnická fikcia. Výmysel, vieš? Tak. Toto je umývadlo. Nie je na pozeranie, ale na umývanie. V ňom sa budete umývať ráno a večer. A toto je mydlo. Takto sa musíte umývať. A keď budete mať raz deti, ako ste vy, tak im ukážete mydlo a umývadlo a poviete im, na čo to je. Pochopili ste? A teraz sa utri. Týmto svetým pomazaním a pre svoje láskavé milosrdenstvo nech ti Pán pomáha milosťou Ducha Svätého. Amen. A oslobodenú od hriechov nech ťa spasí a milostivo posilní. Amen. Žehnám vás v mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Iba si sa narodil a už si sirota. Prineste ho do kostola, pokrstím ho. Gazdina! Čo je to?
Čo? Nedobíjajú sa to sedliacich učiteľovi? Ale kdeže? To Hanusek zbíja truhlu pre svoju ženu. Koľko si toho pobalila? Zo 10 balíkov. Z jednej i druhej kopy. Z jednej i druhej kopy? A čo je to, šalát? To má všetko svoje miesto. Nemôžeš baliť halabala. Kto sa má v tom potom vyznať? Kto roztriedi moje dielo? Bal to pekne po poriadku. Má dieťa narodené z matky, čo umrela na choleru, tiež choleru. Ak Bože trestáš hriešné ľudstvo cholerovou ranou za naše hriechy, je choroba dieťaťa tiež tvojim trestom. Ale koho ňou trestáš? Matku, čo umrela a nevie nič. O treste alebo dieťa, ktoré za nič nemôže. Čo môžem urobiť ja? Obyčajný smrteľník v tomto nezmyselnom divadle. Zaratovať. Poďte. Zatiaľ môžete bývať u nás. Nás je v chyži iba 7. Tomu ani zostal kúsok za mňa. Kam tak za rána? Dobré ráno, do Rozhanoviec, za cirkevným inšpektorom. Tak to nech vám Pán Boh pomáha. Koho mám ohlásiť, prosím?
Odkážte pánu inšpektorovi, že Jonáš Záborský z Rankoviec prosí o prijatie v neodkladnej záležitosti. Okamih strpenia, prosím. Máte chvíľu počkať. Pán inšpektor majú súrnu prácu. Dobrý deň, pán inšpektor. Sluha mi povedal, že máte súrnu prácu. Sluha je starý. Poplietol to. Poďte ďalej, pán farár, poďte ďalej. Počul som už, čo vás postihlo. Smutná udalosť, veľmi smutná. Veď preto som za vami prišiel. Sadnite si. A vy ste z našich peňazí poskytli nevyhnutnú sumu na opravu budov. Viete, ja a farníci sme naozaj v zúfalom položení. Treba prenajať nejaký väčší dom, v ktorom by sa dali odbavovať služby Božie. To hej. Ale najdôležitejšie zo všetkého je zakryť staviska, aby neschátrali ešte väčšmi. Svetá pravda, prikryť treba, prikryť treba. To si však žije dá niekoľko tisíc zlatých. Drevo, murárske práce. A čo takto urobiť zbierku medzi farníkmi? Keby som ich z kože zodral, viac ako 20 zlatých nevyzbieram. Čo to teda robiť? Akože čo? Sú to predsa cirkevné peniaze. A naša rankovecká farnosť prispievala pravidelne. Predstavujete si to príliš jednoducho, pán farár. Cirkevné peniaze sú na ušľachtilejšie ciele, než sú šindle a tehly. Čo môže byť ušľachtilejšie ako pomoc veriacemu vo chvíli, keď prišiel o stánok Boží? Hovoríte zbierka. U nás nemajú ľudia čo do úst. Len sa prídete pozrieť, ako sa 8 ľudí tlačí v jednej kutici. A to prosím pekne iba v lepších rodinách, lebo tí ostatní bývajú s dobytkom. Ale to vás zrejme nezaujíma. Ako cirkevný inšpektor máte nielen právo, vy máte aj povinnosť. O cirkevných peniazoch rozhoduje konvent. Tak ho zvolajte. Termín vám oznámim. Zneváženie Boha, keď sme si z nevyhnutnosti zvolili za stánok Boží túto stodolu. Požiar nášho kostola je skúškou vernosti Bohu. Sám ste videli ten chrám. Slúžim Bohu medzi otrubami. Veď sa to časom zmení. Robíte dobre, že hľadáte aspoň dajaké východisko. Napokon slovo Božie možno prijímať v akomkoľvek prostredí. Vedeš. Ale priznám sa, som zúfalý. Farníci sú chudobní. A tí, čo dačo majú, myslia na kostol až celkom nakoniec. Ja bývam u Richtára v jednej chyži so 7 ľuďmi. A inšpektor Zontag odkladá zvolanie konventu, ako sa len dá.
U nás katolíkov by sa čosi podobné stať nemohlo. Nechajte inšpektora inšpektorom a zvolajte konvent sám. Jemu iba oznámite termín. Iné mi asi ani nezostalo. Uvidíte, že príde. Bude sa báť, že rozhodnete o cirkevných peniazoch bez neho. Neklesajte na duchu. Boh istotne vyslyší vaše prosby. A keď bude stáť nová fara, prídem na vysviacku. Kiež by ste mali pravdu. A príďte ma niekedy do Peklian navštíviť. Posedíme, vypijeme pohárik vína. Tadiaľ to je to ledva 5 kilometrov. Keď sa pominie najhoršie, prídem. S Pánom Bohom. S Pánom Bohom. Kto to kedy videl? Konvent bez inšpektora. Trikrát som vás žiadal. Váš nezákonný konvent neuznávam. Nedostanete ani groš. A varujem vás. Neopovážte sa miešať do môjho úradu. Vy nemáte právo rozhodovať o cirkevných peniazoch. Nerozhodol som ja, ale všetci veriaci. To ste im vynaučali. Pan slavistická agitácia. Pre vás je pan slavizmus všemocné kladivo. Aj v Jelenkore o vás píšu, že ste pan slav. O peniazoch rozhoduje cirkevný inšpektor. A pani inšpektorka však. Počul som, že ste cirkevné peniaze investovali do súkromného podniku. Tak sa povráva. Porúčam sa. Prečo si nedodal šindle na kostolnú strechu? Dáko mi nevyšlo. A na chliev ti vyšlo? Keby som nepokryl, svine by podochli. Čo, ľúbčo? Šindle už nemám. Ale slamu by som dal. Žid má krčmu zakrytú šindlom a my budeme kostolnú strechu pokrývať slamou. Si ty slováčisko ako repa. Ľubčo. Do soboty prinesieš šindle. Ináč ťa vykričím z kancla. Gazdak, pochopte. Hrady na stavbu môžete priviesť iba vy. Jo, zjednaný som Bugrófovi. Noj vozi. Darmo budem objednávať tesárov, keď nebudú mať drevo. Mne to nevychádza. A ja čo? Čo som? Ja nejaký dohazovač alebo stavbár? Veď ten kostol bude pre vás a pre vaše deti. Ja som tu na iné veci. Raz som už zviezol. Čo som iba ja v dedine? Gazdák. Heš? Ježi. Svinstva tu narobili akurát na oltári. Toto, ako to bude? Pochválen. Odkáž farníkom, že v nedeľu bohoslužby nebudú. Musím ísť domov. Matka písala, že s otcom je zle. A čože? Stalo sa niečo? To, čo sa prihodí raz každému z nás. Zostarel chudák. Otec, prišiel som ťa pozrieť. Mama ti písala, aby si prišiel. No, mal som nejakú robotu v necpaloch. Tak som sa zastavil. Aspoň vidíš, ako som dopadol.
telo si necíti. Veď bude dobré, neboj sa. Čo skoro bude zasa na nohách. A na východe sa ti páči? Páči. Fara je tam veľká. Čistá. S ovocným sadom. A kostol krásny. V práci sa doň dobrá pol tisícka ľudí. A majú ma tam radi. Sú dobrí, pracovití. Veď keď vyzdravieš, prídete ma do Rankoviec pozrieť. To je dobré, Jonáš. To je dobré. Opatrne. Ešte kúsok. Chlapi, od dosky, od dosky. Držím. Držím. Pozor! Nakašľať na takúto robotu! Takto sa to nedá. Veď nás je málo. Ideme. Ešte tu takoho šváby. Počkajte. Chcelo by to dačo na posilnenie. Chytaj, chlapče. Zabehni do krčmy a prines chlapom fľašu toho smradu. Ale v nedeľu kázali proti pálenke. 19. storočie. Služobnými učiní vám živli. Pošľachtí. Pošľachtí a okrášli život. Okrášli život. Čestný detko. Na zachálenie, treba mu dať handrusky s mliekom. Bože môj. Dokedy ešte? Tak, okoštujeme. Ľahučké, kyselkavé. Tak teda, konečne vítajte v Peklenoch. Nedalo sa skôr. Na zdravie. Ako pokračujete so stavbou? Ani sa nepýtajte. Inšpektor odmietol dať peniaze. A sedliaci. A čo vaša literatúra? Náplňou môjho života sa stali Šindlehrady, tesári, murári a lumpy. Som na dne, nemá zmysel predstierať niečo iné. Je to kruté. Pre človeka s vašimi schopnosťami. Moje sny. Svrkli sa mi na obraz malej izbičky, ktoré by som mohol pokojne písať. No vidíte. Ja som zabezpečený, ale nemám váš talent. Dám vám návrh. Presťahujte sa ku mne a na bohoslužby vás bude voziť môj kočiš. Ja mám rád komédiu, ale toto je Nehnevajte sa veľa aj na slovenskú frašku. Evanjelický farár býva u katolíckeho a ešte sa nechá voziť jeho povoza. No tak prestúpte na katolíckú vieru. To myslíte vážne? Viera predsa nie je kabát, ktorý možno kedykoľvek vymeniť. Viera sa nemeria odevom. Reverenda alebo luterák, v tom predsa nie je podstata Boha. Pozrite, vašim cieľom je slúžiť národu.
U nás by ste mali lepšie podmienky. V krátkom čase by ste sa mohli stať profesorom bohoslovia, vštepovať mládeži vznešené ideály. Ako Štúr. No povedzte, čo ste v Rankovciach? Perla na smetisku. Vás Boh predurčil k vyšším métam. Poznám niekoľko prestúpencov. Ani jeden nenašiel pokoj. Vaša matka je predsa katolíčka. Ale otec je evanjelik. Tento zápas, Amice, si musíte vybojovať sám so sebou. Čo mám robiť, Bože? Ja chcem napísať diela, ktoré poslúžia tomuto národu. Ja ich musím napísať. Cítim ich. Sú vo mne. Len ich musím dostať zo seba. Netreba mi k tomu veľa. Len jedna izba, stôl, ticho. Veď ja mám naviac, ako sú hádky s inšpektorom a s osedliakmi. Musím s vami hovoriť. Pochválený. Náš plibány vedú chlap. V posteli vie kázať lepšie ako z kancľa. Nevládzem už. Nemám viac síl. Roky bežia. By som chcel ešte niečo dokázať. Nie sa rozdrobiť v týchto malichernostiach, v týchto myšincoch. Počul som, vraj cirkevníci prestali chodiť na vaše bohoslúžby. A radšej chodia do Kamenice. Tak viete, ako je to. Keď im človek začne stúpať do svedomia, nehľadajú vinu v sebe. V kňazovi. Medzi ľuďmi sa kadečo povráva. Čo sa povráva? Vraj vás zronilo, že sa vám gazdina vydala do opinej. Teda, že sa musela vydať. Viete, ľudia toho nahovoria. To sú reči. Pravda, že ja o vašom bezúhonom správaní nepochybujem. Môžem teda biskupovi oznámiť vaše rozhodnutie? Mám svedomie čisté. To, čo chcem dosiahnuť, môžem. A ako katolícky kňaz. Priateľu. Moji milí, lúčim sa s vami s ťažkým srdcom. Usiloval som sa vám slúžiť najlepšie, ako som vedel, a vládal. Okolnosti boli, pravdaže, mimoriadne. To rozhodlo o mojom odchode, nie vy. Želám vám, aby ste si v srdci zachovali vieru v Pána Boha a odolali všetkým pokušeniam.
zradca! Ideme. Pán farár... No! S pánom Bohom. Vaša situácia je zvláštna. V histórii cirkvi boli také prípady, že najmä katolícki kňazi prestupovali na evangelickú vieru. Ale naopak. To je naozaj zriedkavé. Budete musieť prejaviť trpezlivosť pri voľbe vašej ďalšej činnosti. Rozumiem. Ale pochopte, prosím, aj vy mňa. Rozhodol som sa slobodne. Rád by som sa stal profesorom histórie. Alebo profesorom gréckej filológie. Študoval som... Vieme, vieme. Najskôr však musíte absolvovať naše štúdium. A po vysviacke možno tomu už nebude stáť nič v ceste. To dúfam. Zatiaľ si vás necháme tu, v Košiciach. Bude to mestská fara? Uhádli ste. Ďakujem vám. Nemecká. Budete piatým kaplánom. Ale veď, ja som neprišiel do Košíc, aby som robil piatého kaplána na nemeckej fare. Nemôžem z vás predsa zo dňa na deň urobiť profesora teológie. To Adamu znáte. Viac skromnosti, Amice Záborský. Viac skromnosti. Veľmi ťa čakal. Nedočkal sa. Trpel. Hrozne. Mama, naozaj som nemohol prísť skôr. Keď som dostal tvoj list, práve som robil záverečné teologické skúšky. Nič ti nevyčítam. Mama. Čo ďalej? Ak budeš chcieť, môžeš prísť za mnou do Košic. Nie, Jonáš. Už by som si nezvykla. Ostanem u Karola. O mesiac sa vráti biskup zo snemu. Potom mi prídete na vysviacku. Odkedy som prišiel, iba na mňa zazeráš. Ja za to nemôžem, že som nestihol pohreb. Si katolícky farár. Som taký istý, aký som bol predtým. Som tvoj brat. Teraz som po mame katolík, ty po otcovi luterán. Sme si kvit. Ty si študovaný. Ty to vieš najlepšie. Ale otec by ti tú zradu nikdy neodpustil. Ale akú zradu? Ak človek nie je priemerný a musí urobiť ústupok voči svojim zásadám, len aby jeho talent nevyšiel na zmar, to je zrada! Pozriem na statok.
Priniesol si svojej duši veľkú obeť, Jonáš. Je to naozaj smrteľný hriech? Keď človek prestúpi z viery na vieru, je to naozaj prevracanie kabáta? Boh je len jeden. Každý mi nahováral, aký mám talent. A nikto neurobil nič, aby som ho mohol zúžitkovať. A teraz? Teraz sa to zmení? Neviem. Niekedy mám pocit, ako by ma čosi sotilo do stredu medzi nebo a zem. Stratil som pôdu pod nohami. A nebo je pre mňa príliš vysoko. Nie som ani tam, ani tu. Ale neboj sa, mama, ja sa tak ľahko nedám. Mňa neznechutia. Ja im dokážem všetkým, že som tu. Dokážeš, Jonáš. Prišli sme, aby ste ho pokrstili, velebný pán. Posledné. Hore zostalo len zo pár papierov. Poď. Osmrť neprotivím sa, ja tebe.
Amice, v mojich župčanoch vypukla cholera. Keby sa stalo, čo sa môže prihodiť každému smrteľníkovi. Všetky moje rukopisy, ktoré nájdeš v pivnici, odovzdaj na adresy, ktoré ti uvediem. Úpenlivo ťa prosím, vybav povoz, ktorý všetko odvezie odtiaľto do bezpečia. Tvoj Jonáš Záborský. Latrínu si vydezinfikovala? Áno. Richtár dal za vedro vápna. A čo povedal? Neobjavili sa nové prípady cholery? Nevravel. Keby som ochorel, doručíš dejako tento list kňazovi Tomáškovi na farský úrad do Košíc. Rozumela si? Velebný pán. Nerev. Jonáš Záborský? Som. Čo si to dovolujete? Máme informácie, že tu schovávate a rozširujete žiadosti slova. Máte povolenie k prehliadke? Milý pane, ak aj polícia nemá dajaký ten súhlas, vo chvíli, keď to uzná za vhodné, si ho vyrobí. A kde čo, potom ten bič upletie aj sprepituje. Tu ste na parenie v krčme. Za prechovávanie vlastizradných materiálov panslavistického charakteru vás zatýkam. Neodovzdali ste slovenskú proklamáciu. Čím ste sa dopustili trestného činu? No a čo vaša protiuhorská petícia, uverejnená v prešporských novinách pred 7 mesiacmi, na tú si tiež nespomínate? Nebola proti Uhorsku. Žiadal som v nej pre Slovákov iba tie práva, bez ktorých ako národ nemôžeme existovať. V Uhorsku poznáme iba jednu národnosť. Uhorsku. A okrem toho, každý má právo koncipovať petíciu podľa ústavy. Takže vy ste teda nevinní. Pozrieme sa, čo tu na vás máme. Áno. 1845. Na Štefana ste v Košickom dome agitovali proti Maďarománii. Biskup vec vyšetril a ponechal ma vo funkcii, tak čo? A čo vaša prešovská fundácia? Venoval som 500 zlatých líceu, na ktorom som študoval. To hádam nie je trestné. Štipendium pre najlepších študentov slavistiky? Pravda, trestné to nie je. Ale je tak to niekto zaviedol do týchto spisov. Len aby ma zosmiešnil. Ja, terajší katolický kňaz, prispievam na evangelické liceum. Vy ste katolík? Evangelík? Kalvín? Sudca. Košútov. A vy? Kňaz nemeckej farnosti. V Košiciach.
Ale kalendár si objednávate slovenský. Kážem po nemecky. S vami sa rozprávam po maďarsky. Kalendár čítam v rodnej reči. Som iba malý slovenský Jonáš. V bruchu rakúsko-uhorskej veľryby, ktorá smrdí od hlavy. Pozor, pozor. Tu sa eviduje každé prerieknutie, potknutie. Všetko sa trpezlivo zbiera, hromadí a v pravý čas použije. Materiál, ktorý sa na vás za roky nazbiera, vyzerá v novembri 48 inak ako pred pol rokom. Slovenské vojsko z Moravy vstúpilo do Uhorska. Komédia la finita, pán Záborský. Chcete ma nalakať? Pozrite sa. Pozrite sa, možno som aj ja voľakedy čítal taký istý kalendár ako vy. No ale teraz čítam peštiansky. A preto nesmrdí máreštom ako vy. Znovu vám opakujem, som nevinný. Justícia, môj milý, to je ako... ako mlín. Zomelie všetko, čo sa doň nasype. A o chvíľu z neho vyfrknú aj tie vaše techtle mechtle, čo ste mali s kuchárkou na fare. Vola, kedy som sa rozhodoval medzi právom a teológiou. Rozhodla napokon zrejme etika. Súdca sa vždy prehrabáva v svinstvách. A vy máte od neho, prepitujem, ruky zagebrené až potade to. Zavrieť. Dobrý deň. Vypomstí vždy sama sebe. Počul si? Včera obesili štyroch pred kasínom a desiatich odviedla eskorta k Miškovcu. Musíme vydržať. A keď vtiahnu naše vojska do Košíc, pomstíme sa. A ktoré sú to tie naše? Slovenské. Nech žije revolúcia. Nech žije revolúcia. Pustite ma! Pustite ma! Vyš! Kto by to povedal? Farára toľko síly. Ako mesiár. Ale revolúcia potrebuje aj mesiárov. Aj farárov. Keď mesiár podreže svine starých režimov, najlepšie vie vykresliť, čo ešte len bude. Krajší zajtrajšok v dokrvavých jatkách. Allons enfants de la partie. Čo je to tu? Pustite ma odtiaľto. Janúť. Nerob tu štavanc. Zales. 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 Padla mu na mozok, tá vaša revolúcia. Leman. Vivat, revolúcia.
sudcovi. Na čo? No, viem ja. Ajde. Revolúcia nás pomstí, brat môj. Na základe týchto skutočností štatariálny súd mesta Košíc rozhodol, že Jonáš Záborský sa dopustil velezrady a toto sa odsudzuje na trest smrti povrazom. To je nezmysel. Nemôže teba predsa obesiť. Odviesť. Nepustíte ma! Pustíte ma! Nemôžete ma predsa obesiť! Počul som, že keď ste boli kaplánu Mikuláši, všetci učili sedliakov básničky a pesničky a vy ste ich učili počty. Dva a dva sú, a píšte. Čo? Ja, Jonáš Záborský, čestne prehlasujem, že listiny vlastizradného charakteru som neodovzdal úradom iba z nedbanlivosti. Petíciu, ktorú som koncipoval, považujem za výraz detinskosti. Napíšte. Detinskosti. Po také niečo sa predsa nemôže podpísať. Nebuďte smiešní. A iní sa podpísali po inakšie veci. Tak nezdržujte. Ale vy viete, že to nie je pravda. Záleží na to. Prehlasujem, že nič proti svojej uhorskej vlasti som nepodnikol a vždy som sa usiloval o jej zveľadenie. Podpis. Dva a dva sú. Štyri. Poteším vás. Cisárska kanonáda. Mám volať Viktória. Neradím vám. My sa ešte vrátime. A okrem toho, práve ste sa pridali k uhorskej revolúcii, nie? Nikdy som nebol za žiadnu revolúciu, ani za tú vašu. Ste voľní. Poďme. Plebán. Pes! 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 Tereza! Priniesli Janka Čoláka. Ako to priniesli? Vojaci ho postrelili za dedinou. Chcel odtiaľto ujsť. Pane Bože. Pane Bože. A prečo sem? Prečo práve sem? Richter povedal, že vy jediný sa v týchto veciach vyznáte. Stará Borbuľka povedala, že sa ho ani nedotkne. Prečo, keď má choleru? A čo som ja, felčiar? Keď on tak strašne krváca. Zaneste ho do kuchyne. Uvidíme, čo sa dá robiť.
Ako bude s ním? Zdá sa, že guľka vybehla z druhej strany. Ranu treba vydezinfikovať. A obviazať nech nestečie z krvi, teraz sa viac robiť nedá. No teraz nezjap. Mal si si to rozmyslieť, keď si sa driapal z dediny. To si nevedel, že je obklúčená vojskom, hm? V Záčove má frajerku. Za ňou šiel, veď viete. Chlap má mať rozum v hlave, nie v gatiach. Tereza dones liech. Poriadne ho držte. Ty zatni zuby. Prepáčte, dôstojný pán. Čo to máš? Cisársku zástavu. Pán biskup, kázali, že ji mám vyvesiť hore na kostolnej veži. A čo s tou starou? O tom nebola reč. Akurát, že túto vyvesiť hore a tamtú zase dolu. Pre istotu ju nechaj dakde v kúte. Možno sa ešte zíde. Jaj. A preto našou najsvätejšou povinnosťou je napomínať ľud k vernosti nášmu zákonitému panovníkovi, cisárovi. Onedlho vtiahnu do Košíc vojska generála Šlika. Večer sa všetci zúčastníte bohoslúžie v dome, kde budem celebrovať tedeum na oslavu cisárskych zbraní. To je všetko. Môžete ísť. Záborský. Na okamih. Preložíte do slovenčiny inštrukcie farárom košického okolia. Čo najskôr. Môžete byť cisárovi vďační. Nebyť príchodu jeho vojsk. Neviem, ako by to s vami skončilo. Zrejme sa isté veci budú na novo vyšetrovať. Na kadečo sa budú pýtať aj vás. Netajím, že som s vašimi názormi občas nesúhlasil, ale s vašim uväznením nemám naozaj nič spoločné. Dúfam, že mi veríte. Pravda, že? To je dobré. Choď. Môžete ísť. Ideš meniť? Kázali vymeniť, tak vymením. Len aby si to nepoplietol. Oh, Bože, chráň. Cisársku hore a... Uhorskú hore a cisársku dolu. Ešte šťastie, že som ho odložil.
Kde sa toľko túlate, Záborský? Každú chvíľu vstúpia do Košíc derdivé vojska a vás nikde. Poďte sem. Preložite toto vyhlásenie. Kapitola ospravedlnila Košutovo slovo. Večer bude v dome omša na oslavu derďových zbraní. Ponáhľajte sa. Zasa sa vám niečo nepozdáva? Mne? Nič. Len neviem, čo s inštrukciou farárom košického okolia. Košuta sme v nej zopsuli po čiernu zem a odrazu. Ak ma chcete provokovať, mohli ste si na to nájsť vhodnejší čas. Aby bol politik jedna radosť. Dajú pokoj s takými vecami, velebný pane. Veď ja ani poriadne neviem, kto to zasa na nás tiahne. Ťažký kaliber. Maršál Ramberg. A Slováci. Slováci? Ďalej. Velebný pán. Čo je? Vonku čaká nejaký chlap a chce s vami hovoriť. Aký chlap? No, jeden z tých... Jonáš! Čo, ma nepoznávaš? Ale áno, to len v tej tme. Poď, predstavím ťa svojej družine. Radšej nie. Potrebujeme tu prenocovať. S tým ja nič nemám. To musíš za vikárom. Ja som tu iba piatý kňaz. Potrebujem s tebou hovoriť. Pochop ma. Ulica bola plná špicľov. A mňa len prednedávnom prepustili z basy. Veď vieš, ako sa hovorí. Košice sú jatky Slovákov. Čoho sa stále bojíš? Cisárske vojsko je s nami. Onedlho odtiaľto hrdinskí austriacko-slaviansky vojačikovia odtiahnu. Lenže ja tu musím žiť s tými istými ľuďmi. A tí si pamätajú. A keď sa situácia znova obráti... Tebe
Nevonia, že sme sa spojili s Viedňou. Však? Človek by musel mať vlčiu tmu, aby nevidel, že Slováci iba pomáhajú Viedni poraziť Uhorsko. Je fakt, že Viedeň spočiatku ignorovala naše požiadavky. Ale teraz, keď ju zradili Nemci, Maďari, Taliani, či chce, či nechce, musí otvoriť svoju náruč Slovanom. To mi je láska. Až mi je do revu nad takým objatím. Teba aj to najsladšie víno skysne v ústach na ocot. Naozaj nechápeš, že tento zápas vedú Maďari s Germánmi? A že my sme iba prst medzi dverami? Nech zvíťazí ktokoľvek. Slováci budú aj tak bití. Zaspal si dobu, Jonáš. Žiadosti, petície, prosbopisy, s tým všetkým je koniec. Určité historické súvislosti sa už nikdy nemusia zopakovať. Ak premeškáme túto chvíľu, nebudú Slováci ako národ ďalej existovať. Teraz je čas, aby sme si vydobili to, čo nám v Uhorsku od nepamäti patrí. Hoď si aj so zbraňou v ruke. Zavidím ti tú tvoju istotu. A čo, ak je to iba pýcha? Chlapčenská túžba niečo lámať, drúzgať? Ty nemáš ani štipku pochybnosti, že vedieš národ na jatky? Neviem. Ale keby sme všetci založili ruky a iba váhali, ako to robíš ty, budeme národ oviec, ktoré môže strihať hoci kto. Uvidí, že celá táto avantúra neprinesie Slovákom žiaden úžitok. A čo ak prinesie? Čo keď bude mať mapa Európy vo svojom srdci štát menom Slovensko? Fata Morgana. Európa potrebuje veľké štáty, veľkú politiku a nie slovenské hnidy. A ty? Čo robíš pre tento národ ty? Teraz, keď sa lámu naše dejiny, keď sa rozhoduje o našom byti či nebyti, sedíš si tu v bezpečí a čakáš, kým sa búrka preženie. Mudruješ, pochybuješ o všetkom, ale to je to najľahšie. Nemal by si sa volať Jonáš, ale Tomáš. To s nimi chceš vybudovať ten svoj vysnívaný štát? Cítim úzkosť, keď vidím túto lúzu. Možno niečo vybojujú, neviem. Ale bojím sa, čo bude potom. Ty nie? Áno. Bude treba ešte veľa času a trpezlivosti. Ale jedine v prostom človeku je naša nádej. Ľudovít, zostup už konečne z oblakov. Ja poznám ten náš ľud. Ja som nesedel v tichých pracovniach, nerojčil, nesníval, ale dennodenne som sa s ním brodil po kolená v nohy. Vykrikovať to vedia, ale daj im slobodu a za týždeň ju preslopu v krčme. Ty vôbec necítiš s týmto národom? Cítim! Ale ináč ako ty. Možno máš obdivuhodné vzdelanie, ale je ti na nič. Keď ho nedokážeš v rozhodujúcej chvíli využiť, chýba ti srdce. Jonáš. Takže odmietaš sa pripojiť k našej revolúcii. Odmietam. Nemám rád prevraty. Ako chceš.
mesiar. A z fary sú jatky. Slúžila si mi verne. Za službu máš zaplatené mesiac dopredu. A v škatuli na sekretári sú strieborné príbory. Sú tvoje. A máš tam aj odporúčanie. Keby sa mi volá čo. Ďakujem vám, pán prevelebný. To nerob! Ešte som neotrčil kopytá. Aj keď mi v hlave hučí. Treba sa natierať popolom z popolcovej stredy. Prestan s tými hlúpostiami. Necelé telo by som vďačne prepustil cholere. Na hlavu by som si nechal. A čím by potom písali? Máš pravdu. Hlavu a ruku. Pozval som vás, pán Záborský. Vy ste nám pomohli prehodnotiť váš prípad. Vieme, že ste za predošlého režimu trpeli. Krivdy, ktoré na vás spáchali Košútovci, musia byť potrestané. Mnohí úradníci naďalej sympatizujú s povstalcami. Tu sú mená tých, o ktorých má prokuratúra informácie, ale iste ich bude viac. Vy ste budete vedieť doplniť zoznam o tých, čo sa podieľali na vašom zatknutí. Ja nič neviem. Teraz, keď sme potlačili uhorskú rebeliu, musím nám ísť všetkým o spoločnú vec. Vláda vám vychádza v ústrety. Tak čo ešte chcete? Ja viem, čo nechcem. Udávať. Máte rád presné pomenovania však? No, prosím. Nie všetko sa podarilo košutovskej justícii zničiť. Aj u vás tu, čo to zostalo. Ja, Jonáš Záborský, čestne prehlasujem, že listiny vlastizradného charakteru a tak ďalej, na konci váš podpis. Pamätáte, pravda? Keby som chcel, dalo by sa s týmto papierom kadečo dokázať. Stačilo by ho zverejniť. Pán prokurátor, hádam, nie je potrebné zacházať až tak ďaleko. Pán Záborský. Záborský. To vy ste podpísal len pod tlakom okolností. Mňa presvedčať nemusíte, ja to chápem. So sľučkou na krku podpíše človek kadečo. Ale ochota pána Záborského spolupracovať s novou vládou, to by bol jednoznačný dôkaz jeho lojálnosti voči Viedni. Nechcete? Chcel by som len v pokoji vykonávať svoje kňazské povolanie. Nič viac? A mať pokoj od všetkého, čo núti človeka prevracať kabáty. Niekedy vám, Slovákom, naozaj nerozumiem.
Situácia vo Viedni je komplikovaná. Teraz sa predovšetkým veľa taktizuje. Ťažko odhadnúť, čo bude ďalej. Tak či onak, Štúr nie je vhodným človekom pre vládu. Viac dôvery majú ľudia, ktorí sa priamo nezúčastnili revolúcie. To sa napokon dalo čakať. V každom prípade je málo vhodných ľudí, ktorí by vyhovovali vláde a zároveň by boli na prospech slovenskej veci. Skrátka, takí, ktorí nie sú zniky. Dnes sa formujú osudy národov na celé 10 ročia, možno 100 ročia. Prečo práve vy stojíte bokom? Začínali ste predsa s takým zápalom? Mám svoje skúsenosti, Amice Radlínsky. A tie ma naučili neveriť nikomu, iba sebe samé. Nemôžete byť večne sám. Dlho nevydržíte. Treba sa rozhodnúť, s kým pôjdete. Zatiaľ si stačí. Mali by ste dať s Bohom Košiciam a ísť do Viedne. A čo tam? Viete, že redigujem teraz zemský zákonník. Práve preto som musel odísť z Viedne. Moje miesto v redakcii je zatiaľ prázdne. Tých zo pár článkov, čo ste nám poslali, urobilo dobrý dojem. Malý švih. Aj Kolár sa domnieva, že správnym človekom, ktorý by mal nastúpiť zatiaľ na moje miesto, by ste boli práve vy. Vaša ponuka mi lichotí. Teda prijímate? Neviem. Vlastne to sa nedá tak odrazu. Pozrite, budem úprimný. Vo Viedni je teraz veľká tlačenica. Mnohí by radi obsadili stoličky, kým sú voľné. Tu chcete, aby sa v nich usadili kariéristi, ktorým vôbec nezáleží na slovenské veci. A potom, čo vás čaká v Košiciach? Čím ste tu, piatým kňazom? Nedávno som sa stal profesorom gréčtiny na akadémii. Viem. Máte 6 študentov? Informovali ste sa. Preboha, veď nemáte ani 40. Primálo na to, aby ste tu pochovali všetky ambície. Vo Viedni budete niekto. Budete patriť k národnej špičke, a to nie je málo. Len tam sa otvárajú všetky možnosti pre váš talent. Vyzerá to ružovo. Až priveľmi ružovo na to, aby to mohla byť pravda. Tak čo mám odkázať Kolárovi? Že si to rozmyslí. Nerozohrávate príliš veľa partií odrazu? Amice. Nemohli ste prísť za mnou a rovno povedať, profesorát na akadémii sa mi máli, moje ambície mieria vyššie. Prepustite ma, ja rád politiku. Viete všetko. Prišlo to z Viedne. Sekretár ministra Beck žiada, aby sme vám nerobili žiadne prekážky. Bude z vás vplyvný muž. Ešte nedávno ste sa triasli v base a dnes tomu sa hovorí blesková kariéra. Dúfam, že vám to neprekáže. Kdeže by? Vo vašom posvetnom poslaní, akým je služba národu, vám nebudem brániť. Len si leďte do sveta. Ak vám vydrží vietor.
im dobre, pán prevelebný. Je mi zle. Všetko sa so mnou krúti. No daj vyniesť. Koľko párenky som ich ešte nevidela vypiť. No. Nedotýkaj sa ma. Je to cholera. Dobre, dobre, pán prevelebný. Nechaj ma. No. Potrebujete si uľaviť. To je cholera. Dobre. No. Bude dobre. Takto sa im uľaví. Pán sekretár vás očakáva. Budem k vám úprimný. Keď pán Kollár vyrukoval s vašim menom, priznám sa, nebol som si celkom na čistom. Vyskytli sa isté pochybnosti v súvislosti s vašou minulosťou. Niektoré vaše postoje v revolučných rokoch možno klasifikovať ako, povedzme, diskutabilné. To sa už hádam vyjasnilo, nie? Mňa presviečať nemusíte. Veľmi dobre poznám vaše hodnoty. Spisovateľské, novinárske, občianské. No, istým kruhom vaša prítomnosť vo Viedni skrátka nevonia. S tým musíte počítať. Ja viem. Ale vaše články, ktoré ste nám posielali z Košíc, ma presvedčili, že ste tým pravým človekom. Pero máte skvelé. A štýl. Ostrý ani paprika. Noviny sú ústa národa. Nimi si bráni svoje práva. No. Držím vám palce, pán Záborský. Ak zapojíte svoje sily do služieb monarchie, dokáže to vláda patrične oceniť. Ďakujem za dôveru, pán sekretár. Vstupte. Budete mať ťažkosti, môžete sa na mňa kedykoľvek obrátiť. Ide o to, že zatiaľ nemám žiaden dekret. Takisto platové otázky. To je čisto technická záležitosť, nebojte sa. To sa vyrieši. Keď som prijímal toto miesto, mal som podmienku. Žiadal som isté záruky. Viem. Dúfam, že mi dôverujete. Samozrejme, pán sekretár. V danej chvíli je našou úlohou maximálne prebojovať slovenské požiadavky. Máte jedinečnú príležitosť vdýchnuť novinám svojho ducha. Myslím, že naše noviny môžu byť skvelým prostriedkom na zjednotenie Slovákov. Mali by byť. Zatiaľ nás žiaľ viac rozdelujú. Myslíte na Štúra? Naše noviny vraj nie sú slovenské, pokiaľ sú písané po česky. Ale vravím, nemôžeme sa predsa teraz, v tejto zložitej dobe, trhať od Čechov. To by bolo obyčajné hazardérstvo. Ale to Štúr a tí jeho študentskí dobrodruhovia nechcú pochopiť. Po slovensky, pravda, že môžeme hovoriť.
Ale písomnosť to je predsa len o etáž vyššie. Som rád, že ste vo Viedni. Je dobré mať pri sebe svojho človeka. Tak mu hovorím, veď neblázni. Ale Anton už nevláda zadku udržať, šampanské buchlo a von Kranz bol tej chvíli mokrý od hlavy až po pety. Viete si predstaviť, ako sa ten bambuk tváril? Ozaj, už ste videli nestrojového Loferna? Nie sú lístky, ale Lili povedala, že by ich zo pár vedela zohnať. Takže ak máte niekto záujem... Raj si v tej komédii parádne podal starého Ebera. Ohromná zábava, ľudia sa išli potrhať od smiechu. Úvodník ste už zaniesli do tlačiarne. To má čas. Pôjdem popoludní. Nemáte chuť ísť do divadla, pán Záborský? Uhádli ste. A čo? Vám sa nestroj nepáči? Zdá sa mi nechutné, keď kadejakí šašovia zosmiešňujú ľudí, ktorí už dačo dokázali. Prečo s nami občas nejdete do klubu, pán Záborský? Trocho sa uvoľniť. Vyhodiť si z kopítka. Viem si predstaviť aj lepší spôsob minenia peňazí. Porúčam sa, páni. Toto má byť môj dekret? Toto? Ja na ňom nevidím ani nič. Ani slovka o tom, že ak sa vrátim z Viedne späť do Košíc, mám nárok na svoje pôvodné miesto. Pán redaktor, také veci sa predsa do dekretu nepíšu, verte mi. Ale dohodli sme sa. So mnou? V poriadku. Ešte okamih. Dostal sa mi na stôl váš posledný článok. Smelý. Mohol by slúžiť ako príklad nekompromisného odhaľovania nešvárov v našej krajine. Noviny sú pľúca politiky. To je dobre povedané. Ale prečo o kadejakých problémikoch písať verejne? Ide nám predsa o ich nápravu, nie? Preto treba s takýmto problémom prísť rovno za mnou. Ja ho už postupím vyššie, na kompetentné miesta. A nemusím tým zaťažovať hlavu čitateľa. Ešte by mohol vzniknúť dojem, že porevolučná konsolidácia má krče. Veď ma rozumiete, nie? Budete ma osobne kontrolovať? Ako sekretár ministra máte na to právo. Prečo ma nechcete pochopiť? Pochopil som už kadečo. Aj to, že ste ma do Viedne zavolali, aby sa k moci nedostali ľudia, s ktorými by ste sa ťažšie dohodli. Som vašim trojským koňom v poriadku. Ale nerátajte s tým, že za misu Šošovice zapredám dušu novinára, etiku spisovateľa. To predsa nikto od vás nežiada. A nemienim zo seba robiť pajáca. Bek je iba úradnická dušička. Jedno, dve ostrejšie slová. Ďakujem pekne. V článku jemu sa hneď roztrasú kolena. Netreba si z toho robiť ťažkú hlavu. Pozhováram sa s ním. Musíme si vážiť ľudí, ktorí sú viac než obyčajní remeselníci. Ďakujem vám. Na druhej strane je niekedy rozumné voliť opatrnejšie formulácie. V akom zmysle? Čítal som váš úvodník. Je skvelý. Každému čitateľovi našich novín je jasné, že bez uznania Slovenska budú naše národné požiadavky neuskutočniteľné. Ja osobne to podpisujem.
Ale nesmieme to v novinách prepáliť. Takéto výroky zbytočne dráždia vládu. A či sa nám to páči, alebo nie, sme od nej do istej miery závislí. Inteligencia predsa nikdy nemôže ísť mocou. Musí byť proti. Kto iný by jej šliapal na pety? Moc musí cítiť, že niekto vidí do karát. Čo sa dá robiť? Doba si vyžaduje trochu taktiky od každého. To som nikdy nevedel. Možno na svoju škodu. Bradlinský to nie, povedali. Ľudovít. Tak si teda tu. Ako vidíš. Tak ako, pán redaktor? Páči sa vo Viedni? Vyžiadali ma z Košíc. Toto miesto mal dostať do Hnany. Ten, dačo v revolúcii preskákal. O tom nič neviem. Zavolali ma. Prišiel som. Bolo to svinstvo. Voči nám všetkým. Odo mňa? Veď som urobil iba toho, čo si ma žiadal v Košiciach. Pridal som sa k Viedni. Teraz? Zatiaľ, čo iní krvácali, sedel si v závetri a čakal, kým sa búrka prežene. Uväznili ma. Dokonca odsúdili. Ale nepreháňaj. A nerob si ilúzie, že si bol pre nich až taký dôležitý, Jonáško. Mimochodom, vytlkol si z toho poriadny kapitál. Čo odo mňa ešte všetci chcete? Veď som sa totálne prispôsobil. Čo ak som sa naozaj mýlil? Keď som sa nepridal k revolúcii. Čo ak to chcem teraz všetko odčiniť? A zlízať smotanu. Teraz, keď je po všetko. Ľudovít! Ty nechápeš, že sme na tej istej strane barikády. Kde si ty? Má jedna barikáda, dva tábory. Najhoršie je, že sa staviame sami proti sebe. Skupinové záujmy, nevraživosť, útoky. Slovák proti Slovákovi. Už nemám síl proti tomu večne bojovať. O chvíľu to budete musieť potiahnuť za nás vy mladší. To sichravé počasie mi nerobí dobre. Ďakujem, Betka. Pán profesor, pamätáte sa na list, ktorý ste mi napísali, keď som vám poslal svoje prvé básne? To definitívne rozhodlo o mojom živote. Boli naozaj talentované. Škoda, že ste sa neskôr odmlčali. Vydal som svoje básne. Nazval som to Žehry. Prvý výtlačok by som chcel venovať vám. Vždy ste boli mojim vzorom. Staršie texty? Ódy, bajky, reči. Celý zisk by som chcel venovať našej dlho očakávanej matici. Spravili ste mi radosť. Dobrý deň, pán Záborský. Dobrý deň, pán Záborský. Dobrý.
Obyčajné svinstvo. Hnus. Ale vy to neberte tak tragicky. Polemika patrila odjakživa k literatúre. Polemika? Toto má byť polemika? Záborský nazbieral pred rokmi myšlienky o právach slovenského národa. Pred čitateľa prichodí s nimi teraz, keď už krv tiekla. Ich skutočnosť sa posvetila a vydobila ústavou. Už nie len básnik, ale hodzaký chlebár. Má ich plné ústa. Vystatujúca, že on to tak myslel, že aj on bol Slovák, lenže to musel tajiť, lebo nepriatelia striehli na neho. A kto sa podpísal pod tento pamflet? Mikuláš Dohnány. Štúrov človek. Obyčajný komplot. Proti mne. Každého autora sa dotkne, keď ho kritika rozvláči po novinách. Chápe. Ale netreba to brať tak osobne. Ale toto je osobné. Chcú ma znemožniť. Zosmiešniť. A to len preto, lebo odmietam Štúrove diktátorstvo. Jazykový separatizmus, rozkolníctvo. Len preto, lebo sa nemienim prispôsobiť, podriadiť. Vravím to, čo si myslím. Nie to, čo by chcel Štúr a celá tá jeho slávna družina odo mňa počuť. No za to ma musia znemožniť. Vymazať z literatúry. Nebojte sa. To sa ešte nejakým recenziám nepodarilo. Imán. Som znemožnený. Navždy. Prečo sme my Slováci takí trochári? Prečo u nás musí platiť jediná pravda? A prečo ňou trieskame po hlave všetko, čo je iné? A prečo iba ňou meriame, kto je svetec? A kto hriešnik? Cenzúra mala opäť pripomienky k vašim článkom. Vy sám ste predsa obdivovali môj štýl. Ostrý ako paprika. Časy sa menia. Nemôžete písať tak ako pred rokom. Nová ústava. Rozumiem. Po revolúcii sa veľa toho nasľubovalo. A mnohí somári, medzi nimi aj ja, naleteli na pekné rečičky. Píšete články pre konfiškáciu. Opozícia je s vami spokojnejšia ako vláda. Aj keď píšete o chlebe vlády, vždy to napokon vyjde proti vláde. Tak už to konečne zo seba vytlačte. Vláda pristrihuje krídelka národným novinám. Je treba znížiť počet redaktorov, najmä od tých nepohodlných. A potom prečo nezískať dobré miesto pre dajakého príbuzného však? Zabúdate, kde ste, pán Záborský? Je vám zle? Z vás. To je dobre, že dostali to svinstvo zo seba. Ďakujem ti. Teraz som nejako mama. Aj keď ťa mizerne platím. Teraz nech spia. Potrebujú to. Ja nemôžem spať. Posledná noc. Ešte musím toho toľko napísať. Musia spať! Daj mi to pero. Pero nedostanú. Lupaňa!
Daj to sem, lebo ti vezmem tie príbory, pichnem si ich pod košelu. A keď zomrie, len čo sa za nimi načiahneš, chmatnem ťa za ruku a už ťa nepustím. Odpusť, Tereza. Vaše doklady. Prosím. Doklady. Vaše doklady. Voláte sa Jonáš Záborský? Máte to tam čierne na bielom. Vaše doklady? Prirodzene. Vraciam sa zo štátnej služby do Košíc. Pojedete s nami. Čo to má znamenať? Budem sa sťažovať. To môžete. Na prefektúre. Poďte. Som štátny zamestnanec. Pustite ma! Čo spravil? Pred 7 hodinami sa pokúsil vo Viedni o atentát. Na cisára. Čo? Ako chcete dokázať, že nemáte prsty v atentáte? Nemám čo dokazovať, je to predsa absurdné. Ani by som nepovedal. Váš výzor súhlasí s popisom atentátnika. A čo týka v palici? Takú istú mal on. Takú hračku. Dnes nosí kdekto. Takže vy nie ste atentátnik. Však? Snažím sa ním pred vami nebyť. Ale zo skúsenosti viem, že ak polícia potrebuje vynika, tak dokáže zázraky. No. Nechajte si tie duchaplnosti, dobre? Môžete sa na mňa informovať u vlády. Už sa stalo. Presná dokumentácia príde až zajtra. Zatiaľ si u nás posedíte, pán novinár. Zima ako v psinci. To nie je hotel, ale basa. A ty nie si pre mňa žiaden novinár, ale obyčajný atentátnik, tak drž hubu. Nemôžete so mnou takto zaobchádzať. Som vládny zamestnanec. Počujete? Ešte šťastie, že atentátnika chytili vo Viedni. Ináč by ste si u nás pobudli. Kedy pokračujete do Košíc? O 2 hodiny mi ide vlak. No. Dobre. Nebolo by žiadúce, aby ste sa dlhšie zdržali v Pešti. Takže som predsa len vinný. Kto sa pozrie do vášho kufra, musí si myslieť, že má dočinenia s ruským špiónom. Čo kniha? To azbuka. Sú tu aj nemecké, aj maďarské knihy.
ako vidíte, nepohrízli sa. Nechce vás ani Viedeň, ani Pešť. Pre Šporku by sa vám tiež nepotešili. Tak čo s vami? Odchádzal som odtiaľto ako piaty kňaz nemeckej fary. Tam sú miesta obsadené. A ako profesor na právnickej akadémii. Na to zabudnite. Ako môže mládež vychovávať človek, ktorý sa totálne zdiskreditoval? Vo Viedni mi slúbili, že v prípade môjho návratu mám nárok na svoje pôvodné miesto. Pravda, nemám nič na písme. O nejakej dohode neviem. Pozrite. Ústava z revolučných rokov je zrušená. A vláda nemá záujem podporovať ľudí, ktorí sa v oných rokoch angažovali. Ja som predsa s revolúciou nemal nič spoločné. Žiaľ, nemôžem pre vás nič urobiť. Chápem. Aspoň nejaké kňažské miesto. Neviem. Kňaz, ktorý prestúpil z viery na vieru, nevzbudzuje veľa dôvery. Ja sám nie som si dosť istý, či vám možno zveriť osudy našich farníkov. Ak chcete kňazské miesto, musíte sa podrobiť exámenu o spôsobilosti vykonávať túto funkciu. Ja? Mám vydanú knihu kázni, rad teologických zápiskov, náboženské básne. Ja mám byť skúšaný z elementaristiky. Vyše dvoch rokov ste nevykonávali kňazskú profesiu. Berte to ako moju podmienku. Potrebujem sa vášmu rozhodnúť. Prosím. Komisia sa poradila a zhodla sa na tom, že predpísané teologické minimum ovládate. Blahoželám vám. Na základe vykonanej skúšky vám prideľujem faru v Župčanoch. Thank you.
verbe našej rodiny, Jonáš. Hrdina mierí kopijov na medvede. Aj ty raz musíš poraziť svojho medvede, ale nesmíš sa vzdať. Ty nie si hoci kto. Si Záborský. Otec. Ja túžim už iba po jedinom. Pokojne dožiť na tejto fare. Mať pokoj od všetkého a od všetkých. Prispôsobiť sa prostrediu ako zajac. A prežiť. Ale povinnosťou spisovateľa je slúžiť svojmu národu. Ako môže čestne slúžiť národu človek, ktorý celý život nečestne narábal s vierou? Čo ešte odo mňa všetci chcete? Renegát! Čo ak som sa naozaj v živote mýlil? Bože môj, na čo to všetko bolo? Všetky tie spory, prieky. Pre koho? Človek je aj tak sám. Utešuje ho iba tichá súhra s Bohom. To je jediná istota, že ho ešte kto si na tomto svete počuje. Mária. Jonáš. Prepáč mi. Ja to nikdy nečítam. Chcel som iba, aby môj talent nevyšiel na zmar. A preto si menil názor ako košele? To bolo nemorálne. Nemorálne je všetko okolo mňa. Dejiny, neprajníci. Všetko, čo mi nedovolilo byť samým sebou. Najľahšie je hľadať inú v druhých. A prevracať kabáty, ako kedy výhodné. A čo vaše viny? Tie sa nerátajú? Bude to asi v podnebí našej malej krajiny. Našej malej vnútrozemskej krajiny, cez ktorú sa ženú hrmavice, smršte, výchrice, nájazdy. A Slováčik, ten je odsúdený na večné časy zmietať sa v týchto porivoch, prispôsobiť sa vetru, meniť kabáty, tak ako zajac mení srst, len aby splynul s prostredím. Vedieť sa zvrtať medzi veľkými tohto sveta. Vedieť sa prispôsobiť. Preto sa nemusíme jeden pred druhým červeneť. Ani si nič vyčítať. To nie je nedostatok charakteru, čo nás nutí obracať kabáty. To je len zajačí put seba záchod. Že je hriech podvoliť sa silnejšiemu. To do nás natlačili knižky veľkých národov, ktoré si môžu dovoliť ten prepich. Ale kto vytvorí veľkú etiku malých národov, ktoré napriek všetkému prežívajú, sú, žijú. Živoria. V kadejakých kútoch. Zapadákovoch. V Župčanoch. Verebný pane, zobudia sa, je po všetkom. Ako po všetkom?
Doktori prišli z mesta, vraj tu vôbec nebola cholera. Pohotovosť je odvolaná. Aj vojsko odchádza. A my sme už všetko pobalili. Ale veď ponosíme nazad. Tereza, treba zvolať ľudí. Musíme sa Bohu poďakovať, že stál pri nás v tejto ťažkej skúške.